Le coup le plus rusé que le diable ait jamais réussi, ça a été de faire croire à tout le monde qu'il n'existait pas. Keď sa zavriem do izby medzi tie štyri steny, nie som tam sám, cítim, že tam ešte niekto tretí. Chcem sa odtrhnúť preč, ale čas rýchlo letí. Hudba, čo ma spája, ma priťahuje ako prestíž. Nemôžem utiecť, aj keď sa často snažím. Je tu viac, nedokážeš chápať, keď dnes si tam s nami. Nevidíš do toho ani ti, bracho, neradím pohutiť ťa to. Není unik a to bez randy. Keď si sa dostal sem, na radie druhé kolo. Sám viem, čo robím, ale ten hlas je silný jak kokot. Vypínam ten beat, skladám na zem toto pero. Je to prekvapenie, kto ti vraví správu, väčší prelom. Nekoná správne, aj tak je besa s druhým kolom. Často konáš nechťac, ale chápeš, musíš konať dobro. Sám ostávaš v tom, že ja ti niekto ti diktuje riadky. Hlas, ktorý sa v tebe dere, nejde ho dostať z hlavy. Som uväznený, už viem, že není žiaden unik. Som presvedčený, že to dám a budem na to hrdý. Hlasy sa striedajú tak, ktorý je ten správny. Často počúvaš obe rady, robíš čo ti radí. 3 hodiny v noci prichytil som sa, ako píšem texty. Sám som sa prebral, vyhodil som ten hlas preč dvermi. Rozmýšľal som v izbe, prečo to robím, či jebe mi. Sadol som za stolik, pokračujem ako predtým. Pokúšal som sa to zastaviť, ale vôbec to nejde. Dobro oza už rozoznať dlhšiu dobu neviem. Zdá sa mi, že menej som získal ako stratil. Mal som iné plány, není to jednoduché, starý. Stále cítim, že blízko mňa sú tie hlasy. Chcel by som sa ich zbaviť, to ich hneď zastaviť. Ale zdá sa mi, že je to silnejšie, než sa to zdá byť. Chcem to zahotiť za seba, ale bude to tak navždy.